Jedna chybička a Gukeš, vyzývateľ, vyhral partiu tretiu a stav zápasu o majstra sveta je vyrovnaný 1,5. Poďme si tú partiu rýchlo pozrieť, pretože naozaj jedným špekom a úplne zničil Dinga. A Ding Liren, jedna chybička, dalo výkon 2650 v tejto partii, ale Gukeš už to nepustil z rúk a v podstate koncovku ani nedohrali, kde sa vzdal. No ale poďme na tú partiu sa pozrieť. Nezabudnite dať samozrejme subscribe k tomuto YouTube-ovému kanálu. Budem vám za to veľmi vďačný a do komentu mi kľudne aj napíšte, kto je vašim favoritom. Stav je aktuálne teda vyrovnaný 1,5. Gukeš bol bielý a hral sa dámsky gambit, teda po prvých troch partiách, kde sme videli ťahy E4 a E5, respektíve E6, tu máme konečne D4 na stole a hral sa tzv. Odmietnutý dámsky gambit. No a po prvých takých ťahoch z učebnice, by som to nazval, sa dostávajú do veľmi vyrovnanej pozície. Tu je možno zaujímavé to, že sa vlastne dámy ako keby ponúkajú na výmenu a jeden čaká na druhého, aby ju vlastne zobral. Ono to vyzerá, že vlastne tu si tak trošku spotvoríme pešiakov, na druhú stranu sa nám otvorí stĺpec a aktivizujeme si väžu. Prišlo G4 napadnutý strelec, dáma vyhodila, zobral. Teraz vlastne máme otvorený ten stĺpec a pešiak na A7 môže byť niekedy terčom útoku. No a Ding teda zahral strelec na C2, chce ako keby vyhodiť pešiaka a tu veľmi pekne zahral Gukeš a zahral strelec na F4 s tým, že teda hrozí zobrať na B8. V prípade teda, že by vyhodil, no tak môže napríklad zahrať aj niečo ako jazdec na D2, alebo môže teda aj pokračovať v tomto pláne, napríklad, že vyhodí na B8, vezme a môže napríklad aj veža na A7 zahrať. OK. Po SF4 prišlo ale H5, to znamená, Ding sa hneď púšťa ako keby do otvorenia tej pozície z kráľovského krídla. Tým, že sú vymenené dámy, tak vlastne hneď sa nachádzame v koncovke a to sme iba v 11. ťahu aktuálne. No a prišlo veža na G1, vymenil jazdec na D7, jazdec na D2 a toto je taký veľmi jedovatý ťah. Tým, že ten jazdec odtiaľto z B8 odišiel, tak už vlastne nejde tá výmena spomínaná so zobratím pešiaka naspäť na A7 a preto on zacúval jazdcom na D2, aby si pokryl tohto pešiaka na B3, ale pozor, trošku tu nastavil pascu pre tohto strelca a Ding teda nebol úplne že veľmi pozorný a nie je to zas až tak ako keby evidentné a treba počítať, ale hovoríme o tom, že toto je zápas o majstra sveta a teda oni musia mať počítanie, že doslova v maličku. Prišlo G5, jazdec na H5, napadnutý strelec, dobre ustúpil, veža na H8, chce niekedy odskočiť jazdcom napadnutého strelca naspäť. F3, tu je taký ako keby prvý zárodok vlastne tej fintičky, vďaka ktorej Gukeš vyhral. Jazdec na G7, je napadnutý teda ten strelec, on ustúpil na G3, prišlo veža na H5, E4, no a tu vlastne sa začína celá tá šmakuláda, pretože Ding do toho padol, ale že úplne, úplne doslova, pretože veľmi prirodzené, ani človek by sa nad tým veľmi nezamyslel, že zobrať na E4, že prečo je to chyba? No a chyba je to preto, že strelec na C2 zrazu nemá žiadne miesto, kam by mohol odísť. A tým pádom je chytený. Prišlo jazdec na E6, ešte sa ho teda snaží zachrániť, napríklad zobratím na D4 pešiaka, ale Gukeš toto mal už úplne, úplne spočítané. Pozrite sa, ako zobral ten zverák a tú figuru získal. Napadol, zobral, pokryl a teraz pozor, ešte vlastne visí aj pešiak na B3, lebo vlastne hop, ho môže zobrať jedenkrát alebo druhýkrát. Išlo veľmi presne SF2, teda je napadnutá figura, ktorá kryje tú figuru. To znamená, že v tejto chvíli ukážem kooperatívny variant, ak vyhodím povedzme toho pešiaka, no tak jednoducho vezmem jazdca. OK, to je figura mínus. Ak to vezmem jazdcom, tak v tejto chvíli vlastne vezmem zase toho strelca. Takže čo má robiť? On teda ešte zahral strelec na G7, pokryl si toho jazdca s tým, že vlastne s tempom, ak dojde k výmene, napadne vežu. Lenže tu naozaj ten Gukeš videl o jeden kúsok alebo o jeden krok ďalej, pretože zahral fantastické jazdec na E2, kedy vlastne opäť dvojnásobne ako keby napadá tú figuru, ktorá kryje vlastne toho nešťastníka strelca na C2.
prišlo jazdecké a B, už v podstate teraz to nemá ako pokryť. Vežak a C2 získava figuru, má za to ešte teda ding nejakých pešiakov, ale toto je naozaj, že už technická vec. Výmena, jazdec na E5, jazdec na D4, veža na D8, myslím si, že v tejto chvíli už ding teda bol uzrozumený s tým, že táto partia nedopadne dobre. Veža na H2, ale ešte teda skúšal strelec G2, A6, B3, veža na D7, veža na C1. Hovorím, tieto ťahy v zásade už boli možno viac iba ako keby také propagačné, pretože Gukeš veľmi jednoducho tú výhodu realizoval, ale 8 strelec na G3 proste ide po výmenách úplne jednoducho, má o figuru viacej. Veža na H5, jazdec na F3, teraz je na výmenu aj veža, aj ten jazdec. Dobre, zobral na F3, král a F3, strelec na D4, veža na H1, ešte aj teda vežu, povedzme, vymeníme túto druhu a strelec na H3, napadol, pozrite sa, úplne ho rozmašíroval, tá figura navyše a zvlášť, keď je to strelec, je jednoducho mocná zbraň, to samozrejme takúto výhodu veľmajstri tohto rangu nepustia z ruky, zároveň všetky figury bieleho sú aktívne, tu nemá naozaj čierny žiaden nárok a poveža na H5, hodil úterák a odišiel do šatne Ding. No a zápas je tým pádom vyrovnaný 1,5, 1,5. Teraz najbližší vlastne deň budú mať voľno, no a opäť prichádza následne séria troch partí, kde uvidíme, ako sa vlastne Ding z tejto prehry oklepe, zároveň Gukeš má ten deň ako keby voľno, samozrejme aj Ding, ale ide do toho voľna vlastne s výhrou, takže podarilo sa mu spraviť taký ako keby zvrat alebo návrat do toho zápasu hneď po tom nevydarenom štarte. No a zamotáva sa nám to ako taká telenovela, ja som fakt zvedavý, ako to pôjde. Zatiaľ je to teda pomerne taký veľmi dynamický zápas, by som nazval. Vyzerá, že obidvaja hráči to hrajú možno, nechcem povedať, že viac na taktiku, ale teda vidíme tu veľa, veľa taktiky. Keď sme videli zápasy napríklad Magnusa s Nepom, tam bolo extrémne veľa stratégie, dlhé, lavírovanie, podobne. Tu si idú obidvaja po krku. Tu fakt tie partie sú v podstate kratučké a rozhoduje sa naozaj na nejakých taktických nuansách, perfektnej príprave, respektíve prehliadnutiu, ako vidíme v tejto partii. Napíšte do komentu, kto si myslíte, že sa stane novým majstrom sveta a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík.